Deň sa chýli ku koncu a vy počúvate večierku. Váš denný sumár správ bez zbytočností. Je 3. august a meniny má Jerguš. Ak chceš niekomu zlepšiť deň gratuláciou, ešte to stíhaš. Teraz už najhorúcejšie témy dnešného dňa. Rumunská armáda úspešne odstrelila skalu v Dunaji, aby presmerovala vodu do ramena rieky zásobujúceho jadrovú elektráreň Černá-Voda, ktorej prevádzka je ohrozená historicky nízkou hladinou Dunaja, spôsobenou extrémnym suchom a horúčavami v strednej a južnej Európe. Východ Egypta zasiahlo silné zemetrasenie, ktoré pocítili obyvatelia v celej krajine vrátane Káhiry. Úrady okamžite aktivovali núdzové plány a záchranné zložky udržiavajú maximálnu pohotovosť, pričom zatiaľ nie sú hlásené žiadne obete ani škody. Rozpočtová rada mierne zvýšila odhad tohtoročného deficitu verejných financií na 4,4% hrubého domáceho produktu, pričom hlavným problémom zostávajú nižšie príjmy z daní, najmä z firemnej dane a dane z pridanej hodnoty. Na východnom Slovensku sa začal zber bioarónie na rozlohe viac ako 50 hektárov certifikovaných sadov rodinnej farmy Zámio, ktorá časť úrody okamžite lisuje na čistú šťavu a zvyšok zamrazuje, aby mohla vlastné produkty vyrábať po celý rok. V Poľsku bolo otvorené jedno z najväčších batériových úložísk v regióne s výkonom 200 MW, ktoré má pomôcť stabilizovať elektrizačnú sústavu a lepšie využívať energiu z obnoviteľných zdrojov. Riaditeľa Fondu na podporu umenia Františka Kornaja je na uniknutej nahrávke počuť, ako hovorí o tlakoch a pokynoch zhora pri rozdeľovaní dotácií, pričom spomína generálneho tajomníka Ministerstva kultúry Lukáša Machalu, ktorý však akékoľvek zasahovanie do rozhodovacích procesov dôrazne odmieta. Stredoslovenská distribučná modernizuje elektrickú sieť naprieč celým regiónom. Buduje nové transformovne, nahrádza vzdušné vedenia káblovými a nasadzuje digitálne technológie, aby zvládla rastúce nároky elektromobility, obnoviteľných zdrojov aj čoraz extrémnejšie počasie. To je na dnes všetko. Počujeme sa zasa zajtra. Pekný večer.